Toto je žurnál a jeho metódu ti predstavím za 60 sekúnd, ale najskôr káva. Poďme na to. Začneme cvičením Kto som. Jeho vyplnením lepšie pochopíš samého seba a zistíš, čo je pre teba skutočne dôležité. Ďalej sa pozrieme na 6 životných oblastí. V každej sa ohodnotíš a zistíš, v čom sa musíš zlepšiť. 10-ročnica je na veľké sny a vízie a 5-ročnica ich rozkladá na menšie, zvládnutelné ciele. Do ročnice si zapíšeš hlavné priority na tento rok, zatiaľ čo v polročnici, ktorá je v polročníku, sa budeš sústrediť na najbližších 6 mesiacov. V mesačnici si naplánuješ nové výzvy a v závere zhodnotíš, ako sa ti darilo. Ak plánuješ detailne, v polročníku sme ti vyhradili na každý deň celú stranu. Ak máš ale radšej týždeň pod kontrolou a plánuješ si len tie najdôležitejšie veci, vyhovovať ti bude ročník. Počas dňa ale nezabudni na vďačnosť pre lepší pocit. V polročníku nájdeš deň navyše. Tento deň sa volá pondeľa a nachádza sa niekde medzi nedeľou a pondelkom. Taký deň navyše by sa zišiel asi každému. A ak ho chceš aj ty, určite siahni po polročníku. Viac času mať síce nemôžeme, ale môžeme ho lepšie využiť. Pomôže nám v tom žurnál.